Vitajte priatelia. Dneska sa ideme rozprávať o tajomnej, ezoterickej a okultnej skupine, známej ako spoločnosť Vril, a o neuveriteľných správach, ktoré Mária Orsič obdržala od pokročilej starodávnej mimozemskej civilizácie. Počas druhej svetovej vojny Nemci túžili po nejakej výhode, ktorú by použili proti svojim protivníkom. Bolo im jedno, či by to bola výhoda technologická, spravodajská alebo silová. Chceli byť najlepší z najlepších. Keď sa Mária Orsič, mladá nemecká nacionalistka, prišla podeliť o svoje pozoruhodné dary, Nemci boli nadšení. To, čo o nej zistili, bolo veľkolepejšie, než si ktokoľvek kedy mohol predstaviť. Mária totiž mohla komunikovať s mimozemšťanmi. Mária bola médium a viedla nacistickú tajnú spoločnosť známu ako Vril, ktorá pôsobila počas druhej svetovej vojny. Spoločnosť Vril bola založená po začatí komunikácie s mimozemšťanmi, ktorí kedysi žili na území, ktoré dnes poznáme ako Suméria. Tieto bytosti nakoniec opustili Zem a odišli do slnečnej sústavy Aldebaran. Tieto bytosti mohli byť potenciálne Anunnaki. Spoločnosť bola pomenovaná podľa starovekého sumerského slova Vril, čo znamená podobný Bohu. Členovia spoločnosti Vril boli atraktívne mladé ženy, ktoré si nechávali narásť veľmi dlhé vlasy, čo bolo v tej dobe extrémne neobvyklé. Dôvod, prečo si ich nechávali narásť na takú extravagantnú dĺžku, bolo ich presvedčenie, že ľudské vlasy pôsobia ako anténa na prijímanie telepatických správ a následného kontaktu s mimozemšťanmi. Možno toto je dôvod, prečo skoro všetci Plejádania alebo iné spirituálne a telepatické humanoidné bytosti majú dlhé vlasy. Členovia spoločnosti Vril verili, že by mohli využiť svoje telepatické schopnosti na komunikáciu s týmito mimozemšťanmi a dať nacistom nejakú výhodu proti ich protivníkom. Mária začala dostávať správy v neznámom jazyku, ktoré nedokázala prepísať. Začala sa preto stretávať s kľúčovými členmi tajných ezoterických spoločností, z ktorých jednou z nich je Rád Čierneho slnka. Organizácia tak obávaná, že je dnes v modernom Nemecku dokonca protizákonné tlačiť ich symboly. Správy údajne pochádzali z hviezdneho systému Aldebaran, ktorý je vzdialený asi 65 svetelných rokov v súhvezdí Býka. Podľa nich má táto hviezda dve planéty, ktoré tvoria Sumerskú ríšu. V Sumerskej ríši sa uvádzalo, že existujú dve skupiny ľudí. Pôvodná árijská čistá rasa a podriadená rasa, ktorá sa v dôsledku mutácie spôsobenej klimatickými zmenami pravdepodobne vzniknutými jadrovým spádom, zmenila alebo vyvinula negatívnym spôsobom. Tu je niekoľko informácií z knihy od Petera Moona, nazvanej Čierne slnko. Pred 500 miliardov rokov začali Árijci známi ako rasa Elohim, alebo rasa starších kolonizovať našu slnečnú sústavu, v čase kedy sa stal Aldebaran neobývateľný. Marduk, existujúci v dnešnom asteroidnom páse, bol prvý, ktorý bol kolonizovaný. Nasledoval Mars. Keď prišli na Zem, títo Árijci boli známi ako Suméri. Tu je podrobnejšie zhrnutie správ, ktoré členovia Vril obdržali v priebehu rokov, a ktoré tvorili základ pre všetky ďalšie kroky tejto spoločnosti. Tento materiál nie je sci-fi, ale reprezentuje skutočne to, čo sa dialo vo vnútri spoločnosti Thule a Vril. Poslucháčovi je treba zdôrazniť, že aj keď tomu neverí, je to irelevantné. Oni tomu verili. A založili na tom najmenej dve veľmi komplikované tajné spoločnosti, ktoré sa stali veľmi silnými a vplyvnými. Tu je správa. Slnečná sústava Aldebaran má slnko, okolo ktorého sa točia dve obývané planéty a spolu tvoria Sumerskú ríšu. Populácia systému Aldebaran je rozdelená na pôvodnú čistú rasu ľudí nazývaných Árijci a niekoľko ďalších ľudských rás. Čím viac sa rasy miešali, tým nižší bol duchovný vývoj týchto ľudí, čo viedlo k situácii, že už viac nemohli udržiavať technológiu vesmírneho cestovania svojich predkov, keď sa ich slnko začalo rozširovať.
a vlastnými prostriedkami nemohli planéty opustiť. Geneticky degradované rasy úplne závislé od hlavnej rasy, museli byť evakuované a presunuté na iné obývateľné planéty. Osídlili našu slnečnú sústavu. Začali planétou Malona, nazývanou tiež Maldek alebo Marduk, ktorá v tom čase existovala medzi Marsom a Jupiterom a teraz je obsadená pásmom asteroidov. Napriek svojim fyzickým a kultúrnym rozdielom sa všetky rasy navzájom rešpektovali a navzájom si neprekážali. A to aj medzi tzv. Genetickými čistými ľuďmi a zmudovanými hybridnými rasami. Každý rešpektoval vlastný vývoj ostatných. Na rozdiel od toho, ako to funguje na Zemi. Členovia spoločnosti Vril verili, že Aldebarančania pristáli na Zemi v oblasti Mezopotámie, v období kedy sa planéta po globálnych katastrofách opäť stala obývateľnou. Všetky správy Maria Orsic prepísala do dvoch rôznych skriptov. Prvý bol v tajnom nemeckom jazyku, ktorý osobne nepoznala. Druhý bol v starovekom jazyku, ktorý historici bežne spájali s nemeckou okultnou skupinou známou ako Thule. Väčšina z týchto vedcov sa zhoduje na tom, že tento jazyk pochádza zo starovekej Sumérie, v ktorej kedysi mimozemšťania prosperovali. Keď boli prepisy preložené do nemčiny, spoločnosť bola v šoku. Staroveká civilizácia odovzdala Márii veľmi podrobné inštrukcie na zostavenie lietajúceho taniera. Vedci sa domnievajú, že informácie, ktoré sprostredkovala Mária Orsic, viedli nacistické Nemecko k zostrojeniu futuristického lietajúceho plavidla. Niektorí historici poukazujú, že údajne nacisti použili počas vojny tzv. Foo Fighters, alebo neidentifikovateľné lietajúce objekty, ako dôkaz toho, že disponujú špičkovou technológiou. Tieto lietajúce plavidlá mali guľovitý tvar a žiarili intenzívnym svetlom. Niektorí veria, že boli schopné rušiť komunikáciu spojencov. Nakoniec členovia spoločnosti Vril náhle zmizli. A to bez stopy. Ich telá sa nikdy nenašli. Zatiaľ čo si nikto nemôže byť istý tým, kam zmizli, v poslednom liste Mária členom spoločnosti uviedla: nikto tu nezostáva. Je možné, že inštrukcie, ktoré boli Márii poskytnuté, boli použité na zostavenie kozmickej lode, a členovia spoločnosti opustili planétu. Zdá sa, ako keby Mária komunikovala s mimozemšťanmi zo slnečnej sústavy Aldebaran úmyselne. Potom, ako Mária prijala inštrukcie na zostavenie lietajúceho taniera, dáva zmysel, že členovia Vril opustili Zem a odišli na Aldebaran. Ľudia, ktorí veria, že Mária opustila planétu, hovoria, že top členovia spoločnosti Vril spolu s ďalšími nemeckými tajnými spoločnosťami boli dostatočne financované režimom Adolfa Hitlera, aby zostrojili lietajúce taniere. Napokon aj popredný nemecký inžinier Werner von Braun sa netajil skutočnosťou, že nacisti prijali množstvo technických poznatkov od mimozemšťanov. A to ako pred vojnou, tak aj počas nej. Iným populárnym tvrdením historikov nacistického Nemecka je, že Mária Orsic odovzdala všetky svoje prijaté informácie vychádzajúcej v hviezde nacistickej strany, Rudolfovi Hessovi. Podľa tejto teórie Mária zásobovala Hessa všetkými informáciami, ktorými spoločnosť disponovala. A to na dôkaz vyjadrenia svojho nemeckého nacionalizmu. Hess sa postupne stal vplyvnou osobnosťou nacistickej strany. Ak sú tieto teórie pravdivé, tak Hitler a jeho stúpenci sa spoliehali na to, že Mária im poskytne detailné inštrukcie na vytvorenie lietajúcich tanierov a ďalších špičkových zbraní, ktoré by boli použité vo vojne. Podľa týchto teórií nacisti investovali milióny dolárov do prísne tajného programu, určeného na skúmanie lietajúcich tanierov, ako aj iných UFO plavidiel. Von Braunove tvrdenia, že Nemci o mimozemšťanoch vedeli, potvrdil aj nemecký priekopník v oblasti vesmíru Hermann Oberth. Oberth bol nemecký fyzik a priekopník v oblasti rakiet počas druhej svetovej vojny. Vo svojej práci pokračoval v Spojených štátoch, kde
kde sa usiloval o vyslanie človeka do vesmíru. Albert je spomínaný hlavne pre jeho výroky spájajúce nacistov s mimozemšťanmi. Rovnako ako von Braun, aj Obert tvrdil, že nacisti mali rozsiahlu pomoc od veľmi inteligentnej mimozemskej formy života. Obert týchto mimozemšťanov označil za ľudí z iných svetov. Ak niekto vezme do úvahy tvrdenia Oberta a von Brauna, tak je zrejmé, že nacistická vláda získala významnú vojenskú pomoc od vysoko pokročilých bytostí. Mnohí konšpirační teoretici sa domnievajú, že Maria Orsič slúžila ako počiatočný bod spojenia medzi Nemcami a týmito inteligentnými mimozemšťanmi. Tí, ktorí veria v spoločnosť Vril, tvrdia, že jej členovia žijú buď pod zemským povrchom, alebo v slnečnej sústave Aldebaran. Zmiznutie Márie a jej stúpencov zostáva záhadou. Možno, že sa tieto ženy rozhodli s pomocou starodávnej rasy opustiť našu vojnou zničenú planétu. A Mária prežila zvyšok svojho života na neznámej planéte, v inej slnečnej sústave. Ďakujeme za sledovanie.